Na budúci týždeň vám prinášame ďalšiu časť pôstnych minikateches pre deti. Braňo Škrípek vám povie o tom, čo pre neho znamená modlitba. Mať to, priatelia, lebo jediná výrazná odlišujúca vec na nás od druhých ľudí, ktorí konajú dobro, lebo je mnoho ľudí aj okrem kresťanov, ktorí konajú dobro, a dokonca sú to aj socialisti v Európskom parlamente, ktorí chcú dobro. A priatelia, jediná vec, ktorá nás odlišuje a výrazne nás robí inými, je moc Božej prítomnosti. A klip skupiny Ignore Band. Ty dobre vieš, vždy stoj si sám za svojim, iné veci ty nerieš. Na čo sa tráš, keríš, nechceš ma sám pochopiť. Takto sa správa človek, čo ťa chce len podobiť. Kedy si stal sa príbeh, ver mi, ten bol ozajstný. Bolo to v Getsemane, všetci boli prítomní. Bol si tam tiež, pýtal sa s mozgom, zrádza človeka. Tvoja vina neráta sa, to je pravda od veka. Si zradil, či to vieš?